Ďalší, aha, mobil. To je MP3? To je čo, kurva? Ja neviem. Prvýkrát je takýto telefón. Chyba batéria. Tu sú samé mobily. Otvárajme balíky. Čo ti jebe, tu nič? Otvor, hento si otvoril, to horné. To horné. Nie. Basta. Čo je ty kokot? Čo si blázen? Mišo, skúsi to dať na seba. Á, čo vyťahol? Aha, mamine oblečenie, pozri. Daj to na seba, Mišo. To nie, kamer, to urob, hneď. Mám? No daj. Pyžamo na piči. Videl si Mišové pyžamo? Normálne prúžok odpod prdí, nesíte chlapci, sledujte. Pozeraj, čo robí, aha. To je mag. Basta, Mišo. Ja, ale jak mu to pristneš, to je jeho veľkosť, kamaráde. Zober domov. Čo si kokot, jak Janošik. Tam je, to zober preba. To sú nebezpečenstvá, toto. Jaké má oči? Hádam, nebude zakliaté. Fuj, je to hnus, to neber, kamaráde, to neber. Ale skús. To nie je signál. Sony Ericsson. Sony. Poďme si zakopať. Pozri, ty kokodá. Čo ti jebe na sexuálne chvíľky? Sexuálne pomôcky, ty kokot. Pane Bože, to pivnica je creepy. Všetko tu je creepy. Čo si to? A kurva. Odprsen. Blázen. Čo ti robíš? Hej. Odčerobujem ti bradavky. Je ty hosien. Miško, vieš, jak sa patrí zavrieť dvere po nás.